ostro, lakonci nevoľ tu Božiu kráľovstva. Ak nemáš, Boh vidí tvoje srdce a opalmande me tu poženinava. Môže takto byť? Камъм ява. Надявам keď si mandelo vejla, ale dala тут. Ale pestrecha zdravo. Čo vás do vás, me to vynavalo robovskú robu, spomenula, poženila. Haleluja, sláva Tvoje Oče králi, žijeme církev, táto církev je živá, lebo Ježíš bol ukrižovaný a stál a kráľuje a zaplatil, teraz treba platiť. Ďalej som keraha, máte toľko joko šaris, tetu patrikovo košaris, Boh nechodí, ale ty máš donášať Bohu. Takže mama modlinavo pastor zmukela chvála a sako Anna Peleskeri sláva. Modlitbu téme načame, mal premole zavislo. Haleluja, sláva Ty Oče králi, Pane, modlím sa, Pane, mene Ježiš, Pane. Nech, Pane, tieto, Pane, košele, Pane, budú plné, Pane, mene Ježiš, Pane. Nech srdce, Pane, bude prebudené, Pane. Nech srdce, Pane, bude dávajúce mene Ježiš, Pane. Jak to žena, Pane, mene Ježiša Krista, Pane. Život, Pane, nech autorita, Pane, zostupí, Pane, a ne peniaz, Pane. Nech Tvoja autorita, Pane, bude na srdce, Pane. Na človeka, Pane, ja žehnám, Pane, 30, 60 a 100 násobne, Pane. Tam, Pane, kde nemá, Pane, nech, Pane, bude 100%, Pane. Tam, Pane, kde potrebuje, Pane, 100%, Pane. Ja Ti, Pane, ďakujem, Pane, za církev, Pane, že Ty si hlavou, Pane. A my sme Ty, čo môžeme dávať, Pane, do Tvojej církvy. Ďakujem Ti, Pane. Savore Pena. Amen. A